Prosteže je veľa trénerov, ktorí majú takú nejakú jednu svoju schému a tu sa snažia aplikovať úplne na každého človeka rovnako. Vždycky sa opýtam toho človeka, ako sa cíti, je vyspatý, či je nájdený, či ho neboli hlava. A to sú základné nejaké veci, aby som vedel odštartovať vôbec ten, ten tréning. No. Je, je to masaker. Ja som vyčerpaný mm. z takého tréningu mm. s čepom napríklad... Tak, lebo ty sa aj zapájaš do toho. Ja sa veľmi zapájam. Musím tie, po ňom kričať, musím mu hecovať, musím mu stopovať čas, musím pripraviť dopredu veci, zase sprátať. Je toho veľa. Hej. Keď to človek robí sám, je to... Mm. Veľmi náročné. Ráno pôjdem na bicykel, musím ísť aspoň na dve hoďky, aby to malo zmysel. To je blbosť. Kľudne aj každý deň, kratšiu dobu niečo mm. robiť. Ísť sa prejsť namiesto toho sadnúť do auta a do obchodu. Dobre, mám iba hodinu, tak nemusím cvičiť hodinu, tak si zacvičím 30 minút. Z toho, čo si hovoril, mi vychádza, že to vôbec nemusí byť postavené na mase mesa. Snažím sa mať tak maximálne 4 krát do týždňa meso. Sama pýtala, či mám pravidelnú stolicu. Všetko v rámci zdravia je toto veľmi dôležité, aby proste tie čreva dobre fungovali. Ak necvičíš, svaly sa zmenia na tuk. Potenie je zdravé pre človeka. A čo v tom babe je vlastne také ne najnezdravšie? Tak tým, Boži, že... Ja to berem, že to je že chleba a zelenina. Keď Není? si to spravíš doma, je to super. Uh -huh. Jeden môj klient sa pripravuje na protiteroristický výcvik, trošku ich aj bil, ale nevidím zmysel, aby babenka, ktorá si dáva na Instagram púlky, cvičila so 150-kou uh -huh. hip a ukazovala sa. Nie, to, je to blbost. Hoďte, vítajte pri novej časti na Gaučic nás a dnes to bude také trošku iné, lebo pôjdeme skôr do témy, ako do úplne že človeka ako takého, ale teda porozprávame sa aj o človeku ako takom. A dnes tu so mnou sedí môj tréner, Pates. <laughs> ja ti hovorím Pates, ale ty sa predstavieš ako Patrik, ale pritom si Pates. Áno, áno, Jak to je? Patrik. V prvom rade, vítajte, ďakujem za privítanie. Patrik, Pates... Každý, ako vie, Pates ma volali, keď som bol ešte puberte. Uh, okay. Už to ostalo. Hej, pates. Nie patres, ale pates. Pa, á, okej. Okay. Vidíš, to mi aj nenapadlo, že vlastne si patres. Aj. Vlastne. Ako bol jeden frajer v, v, taký starší. Hej, on bol uh -huh. pates. vždycky sme ho tak, akože okay. no, to už mi potom prísklo okay. od neho. Hej, že? <laughs> ale väčšinou sú... No, to je jedno. No, a my sme sa tu teda akože stretli a budeme sa rozprávať o cvičení, trošku aj o strave. Strašne veľa ľudí mi písalo rôzne otázky, ktoré mám niekedy pocit, že sa keby hambia spýtať alebo tak, takže ja sa ich nespýtam za nich. Ale na úvod ma zaujíma, že ja keď som začala s tebou, respektive ešte som ani nezačala s tebou cvičiť, iba som sa tak, akože oznámila na Instagrame, že OK, že idem akože komitnúť k tomu, že sa idem hýbať, mm -hmm. že idem za sebou niečo robiť a že cítim, že to potrebujem, tak mi prišlo od úplne, že random ľudí, s ktorými som netušila, že máš nejaké spojenie, ktorí ťa možno iba že videli v posielke, ako cvičíš s nejakými tvojimi zverencami. mi prišli že mega pozitívne ohlasy. A mňa by zaujímalo, že ako si sa vlastne ty dopracoval k tomu, čo robíš, ako to robíš, lebo ty necvičíš iba s takými akože plebs, <laughs> ako som ja, ale cvičíš aj s takými, že, že naozaj s nimi športovcami. Uh -huh. Tak v prvom rade, ja s mojou odbornosťou alebo s tým, čo mám vyštudované a tak ďalej, ja by som mal pracovať s, prevažne so športovcami, s vrcholovými športovcami, ale samozrejme nie, nie je to iba také jednoduché, ako si každý myslí a žijú proste medzi nami aj normálni ľudia, hej, to sme my. A Jednoducho, ja som to začal robiť už vlastne v 17. -tich. som začal trénovať, robil som to zadarmo, trénoval som um, začal som tajským boxom. A postupne som samozrejme prechádzal do iných vecí, ale robil som to s radosťou a s tým, že odovzdávam niekomu niečo, som tých ľudí učil. A potom mi to prišlo také, že wow, šak, to je super, mňa to baví, náplňa ma to nejakým spôsobom, tak proste ľudia mi začali za to platiť, hej. Mm -hmm. Začal som trénovať za 3 eurá. Ešte v povazke, keď som to bol. to bolo ešte pred FTV To bolo, keď som mal 17 uh -huh. rokov, hej, vlastne pred 13 rokmi. A už sa to rozbiehalo, ľudia chodili viacej, sa pýtali ľudia na tréningy a tak ďalej. A tým, že vlastne ja som cvičil od 13. poslňovne, ja už som mal nejaké skúsenosti predsa nazbierané, veľa ľudí som mal okolo seba, ktorí mi radili, rôzne typy, triky atď. a tak ďalej. A akože nebol som vtedy žiadny odborník, na odbornej úrovni som nič nevedel, ale ja som si tak veľa dohľadával literatúru a takisto som veľa proste študoval o tom. A už som sa snažil tých ľudí, keď som videl niekoho vo fitku, tak som prišiel za ním, počúvaj ma, toto asi není dobré, čo robíš a tak ďalej, tak ďalej. A už mi to tak príschlo. No a už som išiel potom študovať a už proste to išlo ruka v ruke. Mám na teba otázku aj ohľadom fotovašky, lebo teda môj muž je fotovaškár, poznám rôznych iných fotovaškárov a mám také ako keby, že conflicting názory na tú školu. A počula som proste názory typu, že to dá každý. Počula som názory typu, že až ak tam ťa známkujú za to, že hádžeš frisby. A zároveň poznám názory, alebo teda aj ja sa skôr prikladám k tomu názoru, že v žiadnom prípade to nedá každý. Že ja si nemyslím, že, že ano, by som v pohode prešla da, tou vieš, školou. Vieš čo, prešla by si, keby si makala, zamakala, chcela by si, tak by si no to ano, dala. No áno, kebyže mám tu, Jasné. takže áno. Ale uh, nemám. <laughs> bohužiaľ, mal som aj ja spolužiakov, ktorí boli takí ľafovia, ja ich nazvem, uh -huh. hej, alebo uh, jednoducho ľudia, ktorí bohužiaľ tam nemali čo robiť, ale boli tam, okej, okay. uh, Dá sa to spraviť rôznymi spôsobmi a uh, dá sa z toho výjsť uh, s tým, s čím chceš. Hej. Ja som chcel. Ľudia, ktorí, uh, teda moji spolužiaci alebo ľudia, ktorí ma poznajú, vedia, čo som ja do toho dal. Uh, jedna vec sú vedomosti, hej, že sa učí, že dobre, nedal som úplne vždy každú skúšku na Ačko, aj keď som končil štátnice s Ačkami, hej, mm -hmm. že som naozaj zabral, ale uh, čo sa týka tých pohybových nejakých uh, aktivít, ktoré boli na škole, bolo ich strašne veľa, ja som si ešte dával PVP ďalej. A ja som chcel zo všetkého vyčerpať úplne maximum, mm -hmm. hej, ja, som, ja som sa pripravoval na zápočty. Mali sme zápočty. Není to frisby hádze, hej. Bežíš 400 uh, každý semester, bežíš šprinty, robíš 12minútovky každý semester to robíš, aj Čiže tam, dvakrát aj do roka. A tam plávali strašne. Plávaš ne? tam, robíš tam 400 na čas vo vode, mm -hmm. robíš tam uh, zachránitovať topiaceho sa hej, vyťahuješ mm. sa z vody, ja neviem, rôzne za ďalšie veci, plus to, čo si ešte dáš. Ja som si dal, povedzme, cestnú cyklistiku, tak mm. som musel ísť a musel som zajazdiť proste niekoľko kilometrov na cestáku, aby som proste mal započítať a tak ďalej, tak ďalej. A ja som naozaj sa snažil úplne vyž vyžmíchať z tej školy aj zo seba, ja som sa na to pripravoval, som si s tým prešiel, ja som si, lebo vlastne bola hodina o tom, že sa učíš teóriu a to potom vlastne robíš praxi. praxi. Hneď, mh. ale to sme sa my učili, že v zápäte niekedy bola že, hodina a pol rozdelená na polovicu, mm -hmm. 45 minút teória, išlo sa von, išlo sa to robiť. Mm -hmm. Ja som proste to si naštudoval, išlo som to robiť na max, hej, som to skúšal potom na sebe, vo fitku, na ľuďoch, hneď, lebo som mal klientov, mm -hmm. hej. A to je to skills, ktoré robí podľa mňa tú kvalitu a to, čo ti zostane vnútri. Ty si, ktorý smer tej fotovešky študoval? Kondičný tréner Kondičný a tréner. učiteľ telesnej výchovy. Ah, okay, okay. A mohol, čiže mohol by si učiť? Mohol. Keby si chcel, ale mohol. nechceš. No, asi nie. Ne, ale ty robíš aj, v, napríklad v Retre si robil pred dvomi týždňami taký, že kids uh, víkendový cvičenie, že baví ťa to aj s deťmi? Áno, deti som aj trénoval uh, vo Vrakuni karate. Mal som tam aj neviem 20 uh, detí, ale je to veľmi náročné s deťmi robiť. Je to masaker a uh, stačí mi môj doma. <laughs> ste si mohli všimnúť, dnes tu máme napitie novinku ľudská Kolagen. Pramenitá voda plus 100% prírodný kolagen, ktorá má jemnú chuť ako ochutená voda a áno, obsahuje cukor na miesto umelých sladidiel, no má maličko kalórií a tá chuť je veľmi príjemná. Takže okrem dojčenskej vody pre vaše deti si viete do košíku prihodiť aj kolagenovú ľudskú pre vás. Takže ak hľadáte chutný zdroj kolagenu za super cenu, práve ste ho našli. Ja osobne sa musím premahať, aby som za deň vypila dosť vody, pretože čistá voda mi jednoducho nechutí, takže takéto číty vždy veľmi rada privítam a verím, že bude chutiť aj mojim hosťom. A už keď sme pri tvojom dieťati, tak uh, ja som si zapísala takú otázku, že čo si ty myslíš, že je taký že ideálny šport pre dieťa? Že keď to dieťa vlastne ešte, šest, ešte, ešte nevieš, aké má... Aký... Šest strán, všeobecná pohybová príprava, aby to dieťa bolo mm, do všetkých strán ako keby e, pohybovo gramotné. To mhm. znamená, že aby vedelo e, bežať, aby vedelo skákať, dopadať, aby vedelo vyšplhať. Uh, určite dnes napríklad je taký problém, že deťom chýba pohyb lopatky, na tyči a takéto veci uhum, na lane uhum. už sa nerobí ani na základnej škole. To je veľká chyba, lebo lopatka je uložená iba vo svale, tam to tuhne, potom sú z toho problémy. Hej. Čiže naozaj nejaké šplhanie, kotule, uh, takisto plávanie. Plávanie nemusí byť nejaké, že výkonnostné, ale skôr ten pobyt v tom uh, ano, ten vodnom prostredí. A poznať vodné prostredie, pretože ideš na dovolenku, dieťa ti ide do vody a nevieš sa ti utopí za 20 sekúnd. Mm -hmm. Je po ňom hej, ani si nevšimneš sú prípady. Takže určite to dieťa, aby sa vedelo správať pri rôznych situáciách a už potom, keď už sa pôjde do nejakej um, nazvem to špecializácie, či ja neviem, dieťa bude hrať futbal alebo bude tenis, tak už potom sa tam vyberie. Mm -hmm. Tá, ale netlačiť určite do ničoho, ale práve, že dávať rôzne stimuly, nech to dieťa, možno sa aj okuka, aha, toto je toto toto, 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 toto ma baví, toto ma nebaví, vie si z toho vybrať, ale nebude, nestane sa to, že v tom kolektíve, napríklad aj na základnej škole, dojde do kolektívu a bude sa hrať, povedzme, nejaká loptová hra. Ja som s tým mal problém, mm -hmm. napríklad, že nebude vedieť chytiť loptu alebo hodiť. Ja, ja inak. Ja Am. som to potom strenovala s otcom Vibianu. Proste ja som bola drevo na Vibianu a potom som to doma s som trénovala jeden víkend, ale že tak, že od rana do večera a zrazu som prišla naspäť do tej školy a bola som jedna z najlepších, lebo som si to proste natrénovala, áno, Ale to predtým, je. že absolútne, tým, že som nemala súrodencov, tak ja som nemala moci s kým. Super akože si Vibiana ešte super, hej, to mi ešte šlo, lebo Milan tú loptu som do niekoho zabombil, ale <laughs> ja som mal problém v tom, že proste som tú loptu vždy odprášila. No. Takže ako, to je to, že to dieťa nech naozaj sa vie ovládať pri rôznych činnostiach. Uh -huh tak ja si tu dovolím odpromovať Big Hack Gym Lamač, lebo to je všeobecná pohybová príprava. No a... <laughs> Super. To je mojho muža, vieš? Tak áno, musím, to máme v rodine. No ako si a ty ako dieťa dostal k športu? Alebo kedy si sa dostal k športu? Bol... Lebo ty si dával nejakú storku od vás z domu mm -hmm. a tvoj otec vyzerá byť taký športovec. On bol reprezentant vo futbale. Okay. Dlho. On bol futbalista. Uh, my sme športovci v podstate celá rodina, ale... Ja som začal s karate v 6, keď si pamätám doteraz mm -hmm. ninja koritnačky sme pozerali a to sa strašne páčilo a Foter sa poznal s trénerom, s Palomiskrom, s Povaskej a nejak si napísali, sa stretli, že by som chcel chodiť, tak som začal chodiť. Samozrejme karate vtedy fičalo, na nábore nás bolo mm -hmm. ja neviem 70 alebo koľko, mm -hmm. bol to masakér. No a od šiestich som vlastne tam vydržal mm, do 18. a popri tom už som Samozrejme, robil ostatné, všetko ostatné, čo bolo. My, my tým, že sme žili uh, ako deti veľmi svižne, boli stále nejaké športy. Mm -hmm. Ej, furt, ja som bol stále vonku, bicykel, korčule, skateboard, proste stále čosi. No a um, vlastne už potom neviem, že či to chceme rozoberať ďalej, ale akože bolo tam toho viacej. No povedz. Môžem pokračovať? Môžem. Okay. No, Takže vlastne od tých nejakých 13. -tých som začal chodiť do posilovne a v zápätie aj na plávareň, lebo ma na, namotal jeden kamaš, mm -hmm. tak sme začali plávať. A, takže to bolo moje také, že gym 5 krát do týždňa, 3 krát do týždňa. No, no počkaj, teraz ma zaujíma, že keď máš 13 rokov a ideš do posilky mm -hmm. a tým možno trošku odpovieme aj na niektoré z otázok, ktoré mi pokladali moje sledovateľky, tak nevieš asi v tých 13. -tých, čo v tej posilke robiť. Ako prišiel ten nápad, že idem v 13 ono, do posilky no ono to a čo nebol, si tam začal robiť? Ono to nebola úplne posilka, akože mm -hmm. gym, ja som to tak nazval. Bol to underground gym. Bol to gym, ktorý bol u nás v pivnici. Mm -hmm. Posprejované tieto odrezané flašky a žiarovky chýbali, takže klasika. Uh, také jednoručky tam boli, že mm -hmm. proste nešlo to očrobovať, no. zapečené závity, <laughs> betonové kotúče. My doma. sme sa tam chodili pozerať, lebo tam starší chalani, mm -hmm. súrodenci a proste chaloši tam chodili bušiť, na kúpalisko samozrejme predtým a my sme ich sledovali a už sme čo si vedeli, že čo sa tam cca robí. No tak proste sme, sme chodili, ja som fakt tých 13 -tých začal, vtedy si pamätám, že foter mi dal zvaliť hrazdu. Mm -hmm. Začal som zhybovať doma, nespravil som ani jeden, som sa kúkal na to a proste tak som si povedal, že každý krát, keď pôjdem okolo hrazdy, sa raz dvihnem. A ja potom našu som urobil 40 opakovaní. Takže som si vybudoval k tomu vzťah, hej. ja už som, mňa to bavilo, ja som išiel, zobral som kľúče, išiel do, do pivnice a robil som proste hoci, čo len som robil, hej, mm -hmm. už som vedel nejaké veci. Takto prebehol cca rok a od tých 14 sme išli prvýkrát do fitka, do, mm -hmm. do mesta, hej, do, do Pepo Gymu v, v Povazkej. Projim, Projim, tak nie, Pepo bol inde, to jedno. A tam sme začali chodiť s chalanmi, jeden tam bol od nás, on sa začal venovať kulturistike, tak ten nás mm -hmm. akože trošku sprevádzal. A už sme tam naberali skúsenosti od naozajstných borcov, ktorí boli starší, hej, už skúsení, 30-40-ročných chlapí. A už sa to začalo nejako formovať viacej do takého silového tréningu a už to bolo trošičku na inej úrovni. No a ja som vlastne vtedy v 14. E, začal chodiť na tajský box. To ma dosť menilo, Čiže vlastne som mal trikrát do týždňa karate, dvakrát až trikrát do týždňa thai box a každý deň som chodil do fitka. Ej, pre mňa bol šport. Ty šport, robil šport. niečo iné okrem toho. Robil mal som... Si frajerky? Sa... Trošku, Hej, s fryerboxom. Hej, hej. Okay. To je jasné, ako každý zdravý chlap. A... A robil som s otcom ešte na stavbe, hej, to ešte mm -hmm. poviem potom, mm -hmm. ale vlastne takto to bolo, no a ten tiebox ma dosť zmenil, hej, to bolo dosť tvrdé, dosť, dosť tvrdé, vtedy si pamätám, som nosil dlhé vlasy, mm -hmm. tam som došiel, všetci boli vykosení, nabúchaní, potetovaní, kúkali po nás, tak vraj kamošovi, teda sme boli traja, nič nám neostáva, ustrihať sa, tak sme šupli <laughs> bez nástavca a odtedy vlastne nosím krátke vlasy. Tak sme nabehli tam na tréning, hneď uh, tréner uh, kúka na nás, um, asi sme zapadli, tak no a odstredí sme ostali, no a vlastne uh, už, už to bolo viacej o Thai boxe ako o karate, uh -huh. ešte trošku som tam bol, ale už v podstate som to preklopil skôr do toho Thai boxu. no a neskôr už prišlo mma do Žiliny, možnosť chodiť, uh, tam som začal vlastne ešte s Milanom Ďatelinkom a uh -huh. uh, mal som perfektného trénera, Roba Gajdičiara, ktorý je super tréner. Tam som sa strašne veľa naučil, lebo tento tréner je akože veľká hlava. my sme ho volali, že Robopedia, extrémne veľa v, vie o, mm -hmm. o tréningu a o strave a o rôznych uh, okolnostiach ohľadne životného štýlu. Tam som sa veľa naučil, aj. tam som začal viacej rozoberať potom ten kondičný tréning, mm -hmm. silový tréning, aj spieranie a tak ďalej. A už, už v podstate, jak som toto všetko mal okolo seba tak som bol nutený viacej si to dohľadávať tieto nejaké záležitosti a už som sa v tom vedel viacej o tom akože mm -hmm. aj vzdelať aj, aj, aj to aplikovať na seba no a toto prišlo vlastne v mojich nejakých 18, 19 a vtedy som mal prvý zápas v MMA-ku, mm -hmm. no som mal dva fajty obidva som prehral, dostal som knockout, mm -hmm. dosť tvrdý a... aký to je pocit? Keď vieš na čo... Že, čo sa stane? Ja si to neviem predstaviť, že čo sa stane vlastne s tou tým, tým hlavou, s tým telom. Že... Vieš čo, ja som ho dostal, tak sme si ťukli a ja som nedostal bradu, takže som spadol na zem proste tma čierne uh -huh. a zrazu som sa opamätal keď ma držal, ešte ma škrtil, takže nič a potom si pamätám iba jak som vychádzal z klietky a som uh -huh. nevedel pustiť sprchu bol som, nevidel som na jednu stranu a taký som bol okay, dezorientovaný, okay. tvrdé to bolo Nebol to až taký tvrdý knockout, ako som dostal na ulici, aj to sa stalo. Mm -hmm. To bolo oveľa horšie, to si nepamätám vôbec nič, len proste ráno spuchnutý ksicht. A je to tvrdé, no. No, takže vlastne to boli moje dva zápasy v mma e, Tam som si povedal, lebo vlastne bolo zložité chodiť do Žiliny na tréningy mm -hmm. z povazke. Ja som chodil pešo na vlak. Tam sme išli zase zo stanice do gymu pešo a tak ďalej, to bolo veľmi náročné, mal som psa vtedy, ešte som chodil mm, s obsom mm. von, každý deň tak, to, tak som sa na to vykašľal a zostal som zase v povazke boxovať a tam som začal uh, v podstate s amatérskou aeroligou Might High a tam som boxoval asi nejakých 9 zápasov a tam som malý titul, nešiel som, nejak sa to posralo, lebo... Super dostal vážne ochorenie, tak proste uh -huh. sa to nerealizovalo a už som potom išiel študovať, tak už som sa vykašal uh -huh. na zápasenie. Ok, čiže už si sa nevenoval, hey. to ani teraz sa tomu nevenuješ. Už teraz nie, len uh -huh. rekreačne. A trénuješ ľudí, ktorí robia vlastne bojové športy. Najmä bojové športy, lebo uh -huh. je mi to najbližšie, vlastne z tohto, z tohto hľadiska a vidím sa v tom aj ja a hlavne viem, už teda si myslím, že moje nejaké vedomosti a skills, ktoré do toho dávam, že majú nejakú hodnotu a viem to ponúknuť tým ľuďom a naozaj im pomôcť zlepšením ich výkonu. alebo tak. Aký je pre teba rozdiel, keď trénuješ niekoho takého versus keď trénuješ niekoho, jak som ja? Je to rozdiel hlavne v tom, teraz to vidím, dnes napríklad som mal extrémne náročný, náročný deň od rána. Športovec uh, väčšinou uh, príde taký, že dá mu tréning a on na to reaguje tak, že ide ďalej, hej, je nezničiteľný, že ako dobre, nechcem mm. hovoriť o tom, čo sa môže, čo sa nemôže, tam nechcem zacházať, ale naozaj, že ten športovec potrebuje ten tréning ma taký, že musím byť ready, musím byť pripravený fighter, keď je, tak o to náročnejšie, samozrejme aj iné športy sú mm -hmm. náročné na prípravu, tie tréningy, hej, musí tam byť možno nejaký povedzme asistent alebo tak, ale ja si všetko robím sám, a ja využívam dosť aj pomôcok pri tréningu, rôzne meracie zariadenia, rôzne svetlá a tak ďalej. Samotná príprava trvá dlho, okrem toho to nehovorím vlastne ešte takého. o tom, že ja, ja si to pripravujem ano. deň dopredu na papier, alebo teda nie deň dopredu, ale mám to rozplanované na nejaké mm. obdobie, hej, ale ja si proste tréningy píšem, rozberám si to tak, ako to má byť, lebo a to je to, čo som chcel povedať, že... Keď mi príde bežný človek na tréning, ktorého už mám klienta, viem mu dať tréning, nechcem to povedať z brucha, nerobím to úplne tak, mám nejaké proste zásady, princípy, ktoré platia a overené veci, ktoré s ľuďmi robím, ktoré si môžem dovoliť samozrejme podľa pocitu, podľa nejakého rozpoloženia toho človeka, aktuálnej fyzickej zdatnosti a tak, ale že je to rozdiel v tom, že pri tom bežnom človeku si až tak, sa až tak nenarobím. Ano, hej? Áno, áno. Akože ja zase neriešim to, že dávam do všetkých rovnakú hmotnosť alebo rovnakú váhu. Tým, že m, nedávam niekomu menej, niekomu viac. Proste mm. každý si platí za ten tréning, tak ja sa snažím každému dať, odovzdať to proste, čo si zaslúži. Že teraz nie, že... Áno, teraz... ale tak je logické, že keď s keď ho pripravuješ na niečo konkrétne, na nejaký zápas alebo niečo, tak asi to vyžaduje nejaký presne, že väčšiu prípravu. Je, je to masakér. Ja som vyčerpaný mm. z takého tréningu mm. s čepom. napríklad tak, ty sa aj zapájaš do toho. Ja že sa veľmi zapájam tie... do toho. Ja musím byť v ja strehu. Rôz, rôzne, <laughs> veci, hej, rôzne veci. Ja musím po ňom kričať, musím ho hecovať, musím mu stopovať čas, musím pripraviť dopredu veci, zase sprátať. Je toho veľa. Hej. Keď to človek robí sám, je to hmm. veľmi náročné. Bežný človek si vyžaduje menej, oveľa menej pozornosti, z takéhoto hlavne prípravného hľadiska. Hej. Aj ja z toho, že sa nemusíš zapájať. Ale znakým, hovorím, vlastne hovorím že snažím poške. sa naozaj vždy uh, ku každému človeku mm -hmm. pristupovať na 100%. Mm -hmm. a, a ten pocit mám aj ja a hlavne mm, mne sa strašne páči na tom vlastne, že ja keď prídem na tréning, tak ty sa ma spýtaš, že ako som spala alebo ako sa cítim, že a keď napríklad som meškala kvôli zápche, ktorú som že absolútne nepredpokladala, tak vlastne si mi hneď prispôsobil ten tréning tomu času, ktorý nám zostal, že keby že mi príde, že je veľa trénerov a tým akože nechcem, že na nikoho kýdať ani nebudem menovať, ale proste, že je veľa trénerov, ktorí majú takú nejakú jednu svoju schému a tu sa snažia aplikovať úplne na každého človeka rovnako a vlastne, že možno v situácii, kedy presne, že ten tréning by zrazu bolo 15 minút kratší, tak by sa nevedeli, že okamžite prepnúť, že aha, dobre, tak odcvičíme toto, takto, inak. Ok, prvá vec. Vždy sa opýtam toho človeka, ako sa cíti, či je vyspatý, či je nájdený, či ho neboli hlava a tak ďalej. To sú základné nejaké veci, aby som vedel odštartovať vôbec ten, ten tréning. Hej, to je veľmi podstatné. Na to uh, bude potom odpovedať ten organizmus aj celkový stav u človeka a teda zlepšenie, nejaké, ktoré očakávame, či chceš chudnúť alebo niekto chce výkon. Ďalšia vec je schéma. Áno, sú určité, ak som hovoril, že ja mám určité nejaké, niekto sa ma pýta, ako to s tými ľuďmi robíš a nejakú literatúru, kde by som to vedel očerpať. Ja mám za tie roky nejakú skúsenosť s ľuďmi, že čo na tých ľudích platí. Hej? Sú nejaké princípy športového tréningu, zásady športového tréningu a do toho sa pripájajú metódy, prostriedky a tak ďalej. Z tohto už každý tréner vychádza a už si vychádza podľa toho svojho nejakého, podľa svojej skúsenosti, zo svojho nejakého možno toho budžetu, ktorý má povedzme ten repertoár cvičení mm -hmm. alebo repertoár tých povedzme schopností, hej, že či chceš niekto robiť, lebo keď je niekto orientovaný iba na povedzme kulturistiku, mm -hmm. tak ovláda väčšinou len cvičenia nástrojoch, cvičenia s činkami a tam to končí. Ja tým, že som kondičný tréner, riešim rýchlosť, výbušnosť, silu, vytrvalosť a podstatné nejaké kvality alebo schopnosti, tým pádom ja mám otvorené možnosti a viem s človekom robiť toho strašne veľa. Mhm. Je to komplex činností. A to som chcel povedať, že ja mám už niečo, viem, že na každý smer niečo si dať a už mám samozrejme aj nejaké schémy ktoré fungujú, že uh -huh. sa držím uh -huh. niečoho, uh, že viem to použiť, lebo stále sme ľudia a stále existujú cvičenia a prístupy, ktoré tu budú a ktoré sa budú využívať. Uh -huh. Aj, či sú to drepy, či sú to ťahové, tlakové cvičenia a tak ďalej. Už je potom otázka toho, keď ja si spravím diagnostiku, že čo komu zapasuje viacej, uh -huh. čo kto potrebuje, čo kto nemôže, môže a tak ďalej keď sa chce niekto zbaviť Áno. trapezu. Napríklad. Ďalšia vec je to časovanie tých tréningov, že viem už, čo a ktorá časť trvá, lebo ja, ja si to aj rozpisujem na papier, keď si robím prípravu a ja si to vyrátam, koľko prípravná časť trvá, koľko hlavná časť A, hlavná časť B, povedzme prvá, druhá časť, nejaký cooldown, čokoľko čo koľko trvá a ja si to viem, aha, to mám 70 minút CCA tréning, tak už si to viem nejak tak v hlave pospájať, že koľko ti to bude trvať, mm -hmm. či máš čas, či ja ako mám ano. A tak ďalej, tak ďalej. Ja mám pocit, že teraz sa akože v takom verejnom priestore dosť veľa hovorí o tom, že treba sa viacej hýbať, treba viacej dbať na tú stravu. Sú rôzne vedecké štúdie o tom, ako uh, ako vplyvajú tieto veci na mikrobiom, ktorý potom na, vplýva na ďalšie veci v tele, aj na našu náladu a tak ďalej. Že ako keby, že Konečne sa hovorí viacej o tom, že športujme viac. A niekedy tak rozmýšľam nad tým, že ako sa dá vlastne splniť tie ideálne požiadavky alebo ideálne, ideálne množstvo toho pohybu, dajme tomu, keď teraz necháme stravu bokom, že toho pohybu, pre bežného človeka, ktorý vlastne tomu nevenuje napríklad tak ako ty, že proste ty opiate, Tvoj režim vyzerá, že ty opiatý ráno vstaneš, alebo 5.30. 5.14 mám budík. 5.14 vstaneš, to je tvoj budík, ideš sa hýbať. Hej, idem na bajku do roboty, niekedy no, autom. No. O 6.00 mám prvý tréning. No, no, to ja ešte spím, hej, že ja bežný hej. človek. A teraz, že potom vlastne máš ďalšie tréningy, popri tom sa tiež nejakým spôsobom hýbeš. Um, ideš na bicykli pre malého do škôlky po obede. Vieš, že ako keby že máš možnosť sa veľa hýbať a pohybuješ sa v tom prostredí, lebo si hm? proste hm? tam. Hej, rozumiem, čo Potom chceš povedať. Potom si napríklad seba, človeka, ktorý má vlastne nemá 9-to-5 job a tým pádom mám stále pocit, že ak si to ja sprioritizujem, tak mám stále oveľa viac priestoru sa hýbať a chodiť cvičiť ako bežný človek, ktorý, keď si tak predstavím, že ráno o 7. vstane, vychystá deti do škôlky, odvezie deti do škôlky, ide od do roboty, vráti sa z roboty, vybere deti zo škôlky, musí deti obstarať, odveze ich na... Ach, že kedy sa má taký človek hýbať? Že nad týmto ja rozmýšľam, že je podľa teba reálne splniť vlastne tie pohybové ideály pre zdravý život, pre bežného človeka? Je to možné, áno. Ja toto úplne inak vnímam, keď mám dieťa a keď mm. vidím moju priateľku, ktorá proste, uh, samozrejme žena, hej, sa inak stará o to dieťa a je to veľa, hej, takisto sa snaží schudnúť, snaží sa hýbať, jen to, tamto. ja som veľakrát uh, aj klientom, ešte predtým, keď som nemal dieťa, uh, Treba. A stále to hovorím, hej, že musíš robiť stretching, musíš robiť relax, musíš si podýchať ráno, večer, je to super, hej, predýchať sa, tam ísť, tam ísť. Len mne sa to ľahko vždycky hovorilo, ja som nevidel do, dovnútra mm. a naozaj ja takisto mám niekedy problém, že neviem si predstaviť, keby som mal iný job, že sedím povedzme niekde v robote zavretý, alebo keď som robil povedzme mm. robotu predtým, som robil s fotrom, on robí záhrady, hej, mm -hmm. takže sme robili na stavbe od rána. Uh, proste, že by som došiel teraz domov, ja dojdem domov z roboty a čo prvé, samozrejme mali na mňa vyskočiť, tak ideme sa hrať, do toho sa potrebujem najesť, samozrejme upratať, hento, to, a zostane proste, kúknem na hodinky a že kokos, už by som mali zaj spať, hej. A teraz čo s tým? No, tak ja si myslím, že chyba je v time management, mm -hmm. že naozaj človek by si nemal by si to tak mysleť, že teraz idem cvičiť a idem cvičiť. Že mal by si si sadnúť alebo sa aj prejsť na prechádzku a porozmýšľať o možnostiach a dať si dokopy možno nejaký harmonogram alebo nejaký rozvrh dňa a nájsť si e, miesta, kde by mohol využiť to miesto na pohyb a možno niektoré veci dať preč. Hej? Uh -huh. Niektoré, ktoré povedzme niekto zbytočne ani si to neuvedome skroluje hej, e, strati s tým veľa času. Ďalšia vec, možno zbytočne niekto chodí niekam, kam v podstate by ja nemusel, ja neviem, že ísť na kávu, alebo proste mm -hmm. odpustiť si niektoré veci, hej. Možno nej sa zabaviť, dobre, že treba chodiť von, treba sa odreagovať, ale poznám e, ľudí, ktorí chodia každú filu kam si, hej, a mm -hmm. potom sa čudujú, že furt majú kokos veľké brucho, alebo sa neposúvajú ďalej. A to je o tom, hej, si to nejako zmanéžovať. A už potom, keď to je, tak si nájsť tam tie sloty, že dobré. Ako najlepšie sa s niekým pobaviť o tom, lebo ono je to ťažko, že ja si poviem, že ráno pôjdem na bicykel, ale kokos, tak musím ísť aspoň na dve hoďky, aby to malo zmysel. To je blbosť. Ja to chcem povedať, že kľudne aj každý deň, kratšiu dobu, niečo mm. robiť. Hej, že povedzme, že dobre. prejsť namiesto toho sadnúť do auta a do obchodu. Že radšej spesiť do obchodu? Áno, napríklad, napríklad tak do veci. Alebo povedzme, že OK, tak uh, chcem uh, riešiť problém povedzme s chrbticou, bolí ma krk, uh, sedím pri kompe celý mm. čas, povedzme toto, mám uh, problémy s, bedra, s bedrami, uh, spodný chrbát, koleno to jedno potrebujem vyriešiť niečo takéto, hej, tak OK, tak ráno stávam povedzme 6.30, keď niekto stáva, alebo o 6.00, no dobre, tak si dám budík na 5.40, dám si pohár vody, idem na záchod, osviežím sa vodou, dám sa na podložku, dám si 5 minút dýchačku, 10 minút si dám stretching ľahky. Začnem deň, hej, už mám pohybovú aktivitu, už naťahujem Svalstvo už, poste, už sa tu prekrvuje, už sa mi vylúčujú nejaké hormóny v tele, už ovplyvňujem trošku to telo a vytváram si rutinu, vytváram si rutinu na niečo. Zo začiatku to môže byť takýto stretching a už mi nebude vadiť, povedzme, vstávanie, tak už si môžem ráno aj vstať skôr a zabehnúť mm -hmm. si. Hej? To je prvá vec. Druhá vec, povedzme, dobre, tak teraz budem mať hodinku e, po obede čas, tak, tak si zacvičím na Povedzme, dobre, mám iba hodinu, tak nemusím cvičiť hodinu, tak si zacvičím 30 minút, hej, aby mi ostal čas na sprchu, na občerstvenie, dať sa dokopy a tak ďalej. V podstate nájsť si cestu k tomu, že nie, že kokos nedá sami to, lebo vieš, ideš do džimu, stratíš teraz, ideš zápcha, pol hodina v meste, mm -hmm. tak nepôjdem do džimu, tak si zacvič doma, alebo no. proste vonku, hej. Čiže. No. Je to podľa mňa akože veľmi si uh, si sa dostal blízko presne k tomu, čo ja mám pocit, že je častokrát problém, že ľudia chcú všetko alebo nič. Že ľudia proste, že presne si povedia, že keď nemôžem chodiť 4 krát do týždňa do posilky na 2 hodiny, tak vlastne nebudem chodiť vôbec alebo na ano, čo, ale ano. to je blbosť. To je to, čo som hovoril. Preto hm? ja sa snažím aj moje programy, môj coaching, ktorý je s ľuďmi, tak ja sa snažím im to spraviť tak veľmi komplexne, že. Uh, majú možnosť, ja im tam dávam niekomu aj plávanie dokonca uh -huh. a, a rôzne aktivity, hej, že uh, aby mal ten človek pocit toho, že niečo robí a nemusí to byť vôbec dlho, hej, že uh -huh. a keď už sme pritom, tak niekedy 20-30 minút ti úplne stačí, povedzme, bežeckého tréningu alebo silového tréningu na to, aby došlo k nejakej uh, adaptácii alebo nejaký... Ono sa to ani nezdá, ale napríklad uh, my sme uh, ja mám, mňa baví badminton, hej? že to beriem ako také kardio, ktoré mi vyhovuje. A minule sme si boli zahrať štvorhru, pričom sa menej nabehaš ako pri dvojhre. A zaplasom som si hodinky až v polovici. A za tú... Mala si tisíc kalórií. A, a akože veľa som spálila za, za tú, za tú polhodinku, ktorú mi to meralo. Oveľa viac, ako som si reálne predtým myslela, že ano. by som spálila. Čiže podľa mňa ľudia to veľmi podceňujú. Hej, hej, akože ono, toto je super, dobre, ja, ja takéto veci beriem. Vždycky je dobré robiť hocičo ako nič. Uh, ono, vieš, tým, že ti hodinky zaznamenávajú vysoký tep alebo priemernú uh, mm. vyššiu frekvenciu, tak ty hodinky samozrejme ti ukážu, že si spalila veľa. Jasné. Potom je to trénovanosť, hej, ty keď, keď by si mala lepšiu kondičku, hej, lepšiu vytrvalosť, tak tým pádom ty by si sa hybala mm. v nižších tepoch, aj tvoj, tvoje srdce keby to vyskočilo hore, na to je tá trénovacnosť, že to vlastne vie ísť rýchlo dole, tým pádom ty by si nemala až také vysoké tepy mm -hmm. a ten energetický výdaj by nebol až taký veľký, hej. Mm -hmm. To je kvôli tomu, že vlastne ty tú trénovacnosť nemáš takú vysokú a teraz každý, kto pôjde, lebo ja to počúvam furč, koľko, ja som mohol hrať bendias, mm -hmm. spálil som skoro 1500 kalórií, super, dobre a presne to je týmto. Áno, ono to je, toto je všetko super a teraz na toto nadvezuje tá nutričná stránka, my sme to nechceli riešiť, ale ja to predsa poviem, že ono je to dobré a teraz si to nemôžeme pokaziť tým, že kokos, mal som bendias, tak idem na palacinečky, na kebabik, dám mm. si burger, nie, proste nemôžeš si to dať, lebo keď si to dáš, tak to zase pokazíš. Mm -hmm. Ako vyzerá tvoj jedálniček? Moje jedálniček? Ty, ty, ty aj akože dosť častokrát zdieľaš, mm -hmm. aj k tomu, že akože píšeš nejaké veci, ktoré mi ja až tak nerozumiem. <laughs> Keď mám na to náladu. Niekedy áno. sa mi to nechce tam dávať, ale no, môj jedálniček vyzerá tak, že akože primárne jedlo nejaké obedy, večere mi Varia Chalani z Vil Salas teraz mm -hmm. ich zdravím, stravujem sa u nich vlastne odkedy robím v Retre. Začali sme spoluprácou a vlastne už teraz spolupracujeme trošku iným spôsobom. Platím si za jedlo, ale ja som im veľmi vďačný za to, čo robia, lebo oni robia vlastne strávu z, ako ja by som si robil doma. Oni mm -hmm. robia všetko z čerstvého, mm -hmm. euh, dobré meso, dobrá večka a tak ďalej. Čiže vlastne od nich mám stále takéto jedlo. Samozrejme, keď si varím sám alebo varíme doma s priateľkou, tak sa snažíme variť. Cez víkendy robíme väčšinou ryby Uh, rôzne bataty alebo nejaké šaláty. Ja mám veľmi rád, povedzme, tortily, že mm -hmm. robíme si rôzne tortily. Ja jem strašne veľa zeleniny. Počas dňa ja zjem 300 až 500 gramov zeleniny za deň, keď sa mi dá. A väčšinou každý deň mám v jedálničku uh, nejaké vločky mm -hmm. alebo kašu. Vločky typu rýžové vločky, ovsené, špaldové, pohankové... Šenové, rôzne vočky, vždycky väčšinou iné a ja si to miešam v podstate doma s tým, že deň dopredu si tam nahážem v podstate, ja to volám super potraviny, hodím si tam goji, kustovnicu mm. čínsku, tie kvícové semiačka, konopné semiačka, čia, sezám, horkú čokoládu 90, kokos a takéto veci si tam nahážem a potom vlastne si to len zalejem horúcou vodou a keď som akože mozladný, keď potrebujem väčší objem kalorický, tak si tam hodím, povedzme grecký jogurt do toho, alebo nejaký proteínový puding. Takéto jedlo mám, povedzme jedenkrát za deň a vlastne ešte som nepovedal to prvé jedlo ráno, ktoré mám vždy o 7 ráno, lebo vlastne o 8 cvičím. Čiže o 7 mám prvé jedlo a to je vlastne, uh, kúpujem si také tie, uh, jak sa to volá, taká tá kaša. Uh, to je teraz nejaká novinka. Uh -huh. Sú marhulové, čokoládové, slaný karamel, taký sáčok, tak je, okay. je to, je to okay. taká, taká kašička. Je rýž, rýž, kaša, takže. To je, to je rýžová, rýžová kaša sa to volá, Aha, tuším. Okay. Není je, to je, rýžová kaša. Není Či proteínová, je to iba rýžová Aha. a je to ochutené. Ja si okay. do toho dávam odmerku proteínu, uh -huh. Laufu z brain Marketu A keď mám tréning, tak vlastne silový tréning, tak si dávam toto. A keď nemám tréning, alebo teda vytrvalosť, niekedy tak si tam dám trošku tukov a to sú vlastne nejaké kešu orechy alebo nejaké maslo orechové. A to je vlastne moje jedlo, potom po hodinu, potom si dám prvú kávu, hej. od piatej vlastne prvú kávu si dávam. A po tréningu vždycky sa snažím vlastne doplniť uh, stratené množstvo tekutín, to je prvá vec, mm. hej. potom samozrejme nejaká suplementácia a potom prichádza ešte, ešte ovoci a potom prichádza vlastne to prvé potréningové jedlo a to sú väčšinou proteíny, mm. uh, bude to kotič, uh, tuňák alebo olomoucké syrečky, tie mám veľmi rád, rôzne vajíčka, hej, a syry. Takže z tohto ja čerpám bielkoviny, no a potom mám k tomu samozrejme nejakú prílohu zeleninu, nejaké pečivko a potom už je ten obed, jak som hovoril. Ešte počas dňa sneky, sneky väčšinou ovocie, každý deň mám greb, povedzme, nejaký melón, čerešne, teraz dosť bobulovité ovocie, a Snažím sa počas dňa ešte vidím, koľko mi ukazujú hodinky, že koľko by som mal CCA prijať. Väčšinou mám takých 4000 kalórií, až mm. 5 niekedy. Je to dosť náročné to prijať, tak sa v podstate snažím vždy si nejakú hrstku orechov zobrať, uh, nejaké uh, povedzme jogurt s, s, s lupienkami, špaldové lupienky, alebo pohankové lupienky a takéto, takéto nejaké uh, sneky si dávam a väčšinou dve večere dávam. Uh -huh. Alebo teda také, že dve spojené. Uh -huh. Uh -huh. Z toho, čo si hovoril, mi vychádza, že to vôbec nemusí byť postavené na mase mesa. Nie. Dobre. Som ja som jedával to... Dával dvakrát... Som rada, že to odznelo. Dvakrát za deň som jedával meso. Akože ja si dám rád meso, mám veľmi rád meso. Niekedy si ho dám aj dvakrát za deň, ale snažím sa tiež tomu vyhýbať. Snažím sa mať tak maximálne 4 krát do týždňa meso. Nie vždy to vyjde a snažím sa mať proste tie ryby. Veľmi ľúbim stejky napríklad. Hej. A samozrejme, keď chce človek, keď chce byť silný a keď mm. chce mať svaly, tak to meso by tam akože malo byť, ale nemusí sa to preháňať. Malo by to byť vyvážené, určite treba príjmať aj zo strukovín, to som nespomenul, čiže veľa je, dávam hrach, cícer, fazulu, čiže aj odtiaľ to treba čerpať a tam vlastne je aj dostatok vlákiny, čiže mm. na to netreba zabúdať. Áno, inak, hej, o tom sme sa tuším aj raz bavili, že <laughs> že kamoška moja jedna uh, sa ma pýtala či mám pravidelnú stolicu pretože ona Podstatná vzhľadom vec. na to koľko bielkovín do seba dáva ale nie je dosť vlákniny ano. tak ho nemá čiže akože áno na vlastne v rámci sílu, zdravia ale... určite určite. v rámci zdravia je toto veľmi dôležité mať dostatok vlákniny aby proste tí čreva dobre fungovali ja by som prešla na uh, mýty a fakty, no, uh, ktoré som si tu uh, zapísala. Ja ti poviem teda výrok a ty no, mi povieš, skús. či je to mýtus alebo fakt a ak chceš, tak kľudne k tomu niečo doplň. Ak necvičíš, svaly sa zmenia na tuk. No. Nebudem odpovedať, mm. či je to fakt alebo mýtus. Uh, je pravda, že po nejakom čase nečinnosti, svalové nečinnosti, hej, povedzme teda toho silového tréningu, začínajú svaly atrofovať, hej, dochádza k úbytku svalovej hmoty. Mm. toto sa deje ale po niekoľkých týždňoch, hej, u staršej populácie je to automatické, vzhľadom aj na mm. hormóny a tak ďalej, ale aj e, ako keby výraznejšie. E, tam bolo, že, že stráčiš svaly a premenia sa na tuk. Áno, že oni sa zmenia na tuk. Nezmenia sa. E, ono je pravda, že ten tuk sa môže, môžu byť zase tukové priastky, lebo samozrejme mm -hmm. necvičím, tak sa telo neadaptuje, nenaberá sa svalovho mata, úby, svalové mata, úbytok svalového hmoty nastáva a začína sa ukladať tukové tkanivo. Mm -hmm. Ale môžu byť aj ľudia, ktorí majú že veľa svalov a zároveň veľa tuku, nie? Veľa svalov, veľa tuku, áno. Je veľa Som takých aj taký. veľa, a ja mám veľa takých klientov a väčšinou to spôsobuje aj stres, aj, mm -hmm. že ten človek síce je aj silný, aj má hmotu, ale proste má aj veľa tej tukovej hmoty a tam je to veľmi náročné, lebo uh, vieš, keď niekto žije taký život, že si rád vypije, rád si dá kaďejaké šmaky a um, má proste na to prostredky aj finančné ísť do reštaurácie a mm -hmm. žije takýto štýl, tak ťa, ťažko sa to ústriehne a jednoducho sa to potom ukladá. A samozrejme ten stres. Mm -hmm. Nestrečuj, aby zostali svaly čo najviac napäté. Toto platí pri... Uh, toto platí uh, pri... Takto. Aby, aby som to <laughs> no, povedal tak nejako jednoducho, lebo hneď automaticky je uh, jedna vec. Keď mám športovca alebo som športovec a rozvíjam výbušné uh, silové kvality mm. alebo rýchlosť, robil som na tréningu uh, niektorú z týchto vecí a dám si stretching, tak ja vlastne spravím to, že utlmím nejaké určité receptory, reflexné oblúky a adaptačné mechanizmy, utlmím, ktoré som vlastne ja uh, stimuloval mm. a chcem od nich progres, zlepšenie. Uh, čiže tu sa neodporúča stretching. Určite sa stretching neodporúča po nejakom drastickom alebo ťažkom silovom tréningu, lebo vlastne stretching, keď to ponímame tak, že statický naozajstný stretching, ktorý trvá proste od 30 sekúnd do 60 sekúnd e, fáza natiahnutia, e, je určitý stresor pre svalové tkanivo alebo pre iné tkanivo. E, my sme stres robili už počas tréningu a teraz mu dám zase stres, takže to je e, ako keby kontraproduktívne. Určite by som strečoval tie svaly, aby nezostali, lebo ja, ja si dám ten tréning, nespravím ten strečing vôbec nikdy, nikdy. Každý deň cvičím, alebo teda, povedzme obdeň, tie svaly sa potom stú, sú, sú stúhnuté, skrátia sa a ostanú zapečené. To je jedna vec, mm hej? -hmm. Čiže naozaj, treba ich uvoľniť. Ja odporúčam aj klientom, povedzme, že večer si vystrečovať alebo na druhý deň. Mm -hmm. Ideálne svaly zahriať, spraviť strečing. Mm -hmm budeš zdravší, aha nie, počkaj, najlepšie sa cvičí na prázdny žalúdok. Ako komu a ako kedy, hej, že ráno, ok, keď človek ešte na to celkom dobre reaguje, ale keď, že povedzme, že sa zobudíš o tej 6. a ideš cvičiť o 9. o 10. už je to neskoro. Hmm. Už by som si dával na to pozor, môže padnúť cukor, môže pri človeku zle. Ďalšia vec, človek, ktorý je na to zvyknutý, môže na to dobre reagovať. Naopak, ja viem trénovať na žalúdok, niekedy ma to aj baví, Uh, som taký ako hladný vlk, lepšie loví, uh -huh, hej, uh -huh, takže uh -huh. takých som viac ako keby... Dravý. Dravý. Môže byť. Uh -huh. Budeš zdravší, ak radikálne znížiš príjem kalórií. Áno, ale nemusí to byť radikálne, keď sa určite zníži ten kalorický objem, ktorý uh -huh. potrebujem denne naplniť, nebude to presahovať môj kalorický objem, ktorý mám mať. A skôr by som sa priklonil tomu, že zdravší, hej. Skôr by som sa priklonil tomu, že aké nutrienty budem príjmať, aby mm -hmm. som bol zdravší mm -hmm. a ako sa budem stravovať. Toto je podľa mňa veľmi také zrádne, lebo, lebo pri veľa ľuďoch to asi platí, že keď znižia ten kalorický príjem, tak je pravdepodobné, že budú zdravší, ak si, ak si to, to, čo budú príjmať, bude vyvážené. Ale zároveň, ak sú ľudia, ktorí vlastne už majú dosť nízky kalorický príjem a ešte ho znižia, tak im to vlastne môže ubližiť. Vie, že... Môže to ubližiť, áno. Keď sa bavíme povedzme o obezite, tak určite pre každého jedného obezného človeka je prvým kľúčom znížiť hej kalorický hmm. príjem. To je jasná vec, proste nejesť. Ale nemôže byť pod úroveň mojho kalorického Pazol. príjmu. Hmm. Hej? Čiže to, čo ja za deň vydám, tak tomu by som mal prijať. Nemal by tam byť ani nejaký výrazný deficit. Len to je to, hovorím, čo potom Áno. zjem. Väčší sval rovná sa viac sily. Ako u koho? Ja by som skôr povedal, že funkčný sval uh -huh. viacej sily. Môže byť, ale samozrejme platí to pri tom, že keď naozaj rozvíjam ten výkon na bomby, tak tam to platí. Hej. Keď je to estetické hľadisko, tak to nemusí byť pravda. Otenie rovná sa chudnutie. Nie. ja som sa začala potiť a ja mám pocit, že je to dobrá vec. tak vlastne sa teraz chudneš. no dúfam. no. A nie je to tak, hej? že nie to, že... Akože potenie je zdravé pre človeka. Treba, mm. aby sa človek potil jednak na ochladzovanie, jednak na nejakú, to je tá termoregulácia, na nejakú reguláciu vody v tele a minerálov a splodín metabolizmu hlavne, hej. Je to dobré, lebo v tele tým, že sú nejaké toxiny, nejaké splodiny metabolizmu z tréningu, aj tá svalová bunka ako továreň, proste keď robím nejaký povedzme ten silový tréning alebo ťažký vytrvalostný tréning, tak sa tvoria určite, určite nejaké splodiny, ktoré v tom organizme sú naviac a ktoré sú nepríjemné. Hej? No, je, je lepšie to dať von. Ale to je zase iná, úplne iná reč, kam sme sa my dostali. Mm. Hej, uh, toto neplatí. Ak nemáš svalovicu hneď po cvičení, necvičil si dosť dobre. No. <laughs> to je blbosť. Áno. Neviem, blbosť. Tam... Ne, nejdem, tam, by som zase vyprával no. dlho, takže to je, to je asi jasné každému. Cvičenie teraz. s voľnými váhami je lepšie ako cvičenie na strojoch. Ja berem voľné váhy, že teda akože činky, jednoručky a tak ďalej. Je to určite lepšie. V čom? Je to v, lepšie v tom, akože je veľa strojov, ktoré sú aj dobre nastavené, ale je veľa strojov, ktoré sú, majú zlú trajektóriu pohybu mm -hmm. a zlé nastavenie, zlé nastavenie, povedzme, sedačky, sklonu, e, rozsahu a tak ďalej. Že nezapojíš tom možno tie svaly, ktoré by no, si zapojila. By to je druhá vec, čo volmy... som chcel povedať. Mm -hmm. Ale prvá vec je to, že to je nesprávne nastavenie. Hej, častokrát vidím ľudí, ktorí robia na kladkách alebo proste na nejakých strojoch uh, určitý cvik, ktorí by chceli alebo svalovú partiu posilniť a pritom si ešte viacej kompenzujú, negatívnu kompenzáciu mm -hmm. vytvárajú. Hej, že v podstate uh, majú decentrované kloby, to znamená, že mám povedzme ramený klob mimo, mimo toho... Uh, centra, alebo teda tam, kde mi mal byť, na to vlastne reaguje pohyb lopatky a ostatných segmentov tela, či, či to je lakeč, či to je zápeste, či to je kršná chrbtica a tak ďalej. A môže to byť zle. Mm -hmm. Keď to pri nejakej voľnej hmotnosti, že mám kettlebell, alebo jednoručku, alebo proste nejakú gumičku, tak s tým viem lepšie zacentrovať klby, segmenty tela pred, nejakým spôsobom precítiť ten pohyb a lepšie rozvíjať tú nejakú všeobecnú uh, pohybovú prípravu. Samozrejme, nebavíme sa o kulturistoch alebo fitness. Keď chcem naozaj posilniť nejaký, povedzme, že uh, robiť biceps alebo chrbtové svalstvo, tak potrebujem, čím viac izolované to je, mm. tak tým viac viem dať iba do toho jedného Áno. svalu a ovplyvniť vlastne to, ten rast toho svalu. Proteín si musíš dať najneskôr 30 minút po tréningu. Uh, že akože vtedy to vieš, efekt, ono, vieš. Hej, ono je to tak, že keď si to nedá človek v tom gyme, alebo po tom tréningu, tak už si ho nedá vôbec. Ja ho mám dnes na obec. Hej, obed. super, parada. Uh, <laughs> lebo nestihám. Vieš, lebo väčšinou, presne, ľudia nestihnú, <laughs> mm. nedajú si to. Ale uh, je aj taká teória, že sa dáva trén, uh, pred tréningom ten proteín, hej, okay. že vlastne, že uh, ja napríklad si dávam ráno s, tými, s tou rýžovou kašou mm. a už je v tele ten proteín, už sa to tam, lebo to není tak, že to vypijem a hneď to ide do áno, svalu. Áno. Ten proces sa to musí naštiepiť, musí to sa to stráviť, musí to prísť do toho svalu. Čiže to naozaj trvá a je lepšie, samozrejme čím skôr, tým lepšie si ho dáte mm -hmm. aj potom sa treba najesť. Pre ľudí, ktorí chcú schudnúť, tak určite treba si dať proteín a bez cukrov alebo bez sacharidov počkať a povedzme za nejakú hoďku, hoďku a posa najesť, aby ten organizmus ešte si trošičku bral energiu mm -hmm. z uloženého tukového tkaniva povedzme. Ok. Ak cvičíš, môžeš jesť toľko junk foodu, ako len chceš. Koľko Blbosť? Len chceš. Blbosť. Blbosť z toho titulu, že ja keď si dám povedzme kebab, mm -hmm. hej, tak je to extrémne nezdravé. Hej. Dobre, sem tam? Ok. Dám si čokoľvek takéhoto charakteru, tak ja dávam do seba určité nutrienty, alebo určité látky, konzervanty a tak ďalej, ktoré mi viacej zoberú energie uh -huh. a zaťažia mi ten metabolizmus, ako mi dajú. A čo v tom je vlastne také ne najnezdravšie? Tak tým, Poľúči, že... Ja to berem, že to je že chleba a zelenina. Hej, keď si Není? to spravíš doma, je to super. Uh -huh. Ale keď si to dáš vonku, nevieš povod mesa, nevieš uh -huh. kvalitu mesa, uh, môže byť aj to meso zle, hej, z toho hľadiska, že môže už byť také náhranie. Veľakrát mm -hmm. som počul aj také, že proste už bolo meso na vyhodenie, nakorenilo sa, nasolilo sa a vydržalo. A kebabík bol fajn. Uh, ďalšia vec, uh, tam tie soli a všetky tie uh, koreniny a konzervanty, ktoré sú tam, väčšinou sú to mrazené, také, neviem, či si videla. Že, áno, áno to, to je taký ten mrazený bal. Hej, a to tam... Takže už len to samo o sebe. Uh, vieš, potom tým, že vlastne to je všetko... Uh, vyprážané, tak takisto nájdeš tam viacej uh, kalórií, alebo teda nezdravých uh, tukov, ktoré sú mm -hmm. zlé pre telo. Niekto si tak tomu hranolky ešte, aj, tak to ešte to... Čiže uh -huh. ešte dopoviem uh -huh. k tomu, radšej by som uh, to riešil tak, že OK, sem tam si treba uh, dopriať takéto jedlo, ale treba sa pozerať na to, na tú funkciu toho, tých čriev, to, vlastne to, čo chceme od tela, chcem ísť ráno do roboty, chcem sa sústrediť, chcem byť zdravý, chcem mať imunitu a imunitu si budujem cez, to, vlastne cez tie čreva a musím si ju dlhodobo budovať a proste nemôžem sa stravovať, robiť si niečo napriek jej, takisto nejaké proste sladkosti a tak ďalej, nie je to dobré, lebo jednoducho... Um, No dobre, to je téma možno na nutričných špecialistov, nechcem to moc rozoberať, ale určite treba si držať nejakú zdravú uh, líniu a mať disciplínu nad tou... Uh, Ako to nutričnou máš nastavené tložkou. ty napríklad, že ideš občas na zmrzlinu? Jasné, dám si zmrzlinu, ideme aj s malým, ale aj malý vie, že uh, aj sa ma pýtal, keď sme boli trošku na ihrisku, sme boli na prelieskach a sme sa čo si učili a potom sme hádzali lovto a mi hovorí, že... Tatinko, už sme športovali, ideme na zmrzku. Hej, takže on vie, uh, uh, že proste nie vždy za odmenu, ale vie, že proste to tam musí byť. Takže ideme na tú zmrzku, dám si. Už mám, už mám trošku brzdu, že si dám 2-3 kopčeky, ale niekedy som si vedel dať 12 <laughs> kopčekov. Hej. Takže chytím šupu. Minule som si objednal palacinky mm. uh, s nutelou a s kinder buenom nalamaným. Mm. 3 som zjedol, takže takých 1500 kalórií. <laughs> ale Viem to odhadnúť, že kedy, kedy, áno a naozaj ja mám extrémny výdaj od rána do večera. A máš to skôr tak, že máš akože nejaký cheat day, alebo máš to skôr tak, že teraz, keď cítim, že na toto mám chuť, tak si dám, ale viem, že ďalšie dva dní proste sa neopustím. Môže byť, keď mám nejaký cieľ, tak to neporúšim alebo mm -hmm. snažím sa to neporušiť. Teraz som mal povedzme včera fotenie s Katkou Šlesárovou a od nejaký čas mám zase triatlon, taký super šprintik tak sa snažím proste, alebo minimálne dovčera som sa snažil naozaj mať striktne všetko nastavené, uh -huh. že nedal som si sladkosť, nedal som si pivo. Uh, bol som naozaj na to nastavený, že six-pack, aj vysekaný a tak ďalej tak ďalej, lebo proste som to chcel. Áno. Tak som si za tým išiel. A keď mám niečo takéto, tak sa snažím to držať, neporušiť to a tak by to malo byť. Keď niečo chcem a dosiahnem nejaký cieľ, OK, teraz si poviem, ide to, išlo to, môžem si povoliť a zase idem na bomby. Mm -hmm. Teraz som si povolil, hej, dal som si, dal som si aj včera, sme si dali víno doma, ale zase nastavím sa na cieľ, povedzme triatlon a budem valiť na to, hej, v jeden krát, povedzme o dvakrát si dám také nejaké, že zlyhám, že na, nazvem to že mm -hmm. zlyhanie ale dám si proste niečo aj nezdravé, niečo na, na, na čo mám chuť, ale hneď automaticky sa snažím to vykompenzovať proste na druhý deň, už je dobré od rána mm. do večera. Cvičenie v posilke má zmysel len vtedy, keď cvičíš viac ako hodinu. Záleží, aký je cieľ, ale nie. To je to, hovorím, čo sme vlastne... Hovorím, hovorili. že dá sa aj za... A, akurát, akurát, aby... E, povedzme, že trvá to 20-30 minút, aby to nebolo iba také, že sa človek nerozcvičí, hej, nesprávne, mm -hmm. nejaké zaťaženie, že teraz niekto nemá dobré vytrvalostné schopnosti a dojde proste, dá si hitko, 20-30 minútové sa zničí, preťaží, pretrenuje sa a priemerný mal na úrovni anaerobnej zóny. To není dobré, hej. Mm -hmm. Musí tam byť trošku v tom... Ľavá peta. Ak máš výsledky s jedným cvičebným programom, nemusíš ho meniť, môžeš kľudne robiť stále to isté. To by tak nemalo byť. E, spomínal som, že sú proste veci, ktoré sa môžu opakovať, ktoré tu budú stále. Ale pokiaľ chceme progres zlepšiť sa... A aj proste, keď teraz ja budem pravidelne niečo vykonávať, podľa niečoho cvičiť, tak ja sa zlepším a telo sa ako keby zastabilizuje or, organizmus a už sa nemá prečo zlepšovať. Takže mm -hmm. potrebuje nový stimul, uh, väčší stimul, väčší požmo objem a tak ďalej. Takže určite je dobre to obmieniať z tohto titulu, z druhého ďalšieho je v podstate veľa schopností, ktoré sa dajú robiť, to je to, čo som hovoril, že sa dá behať, dá sa plávať, dá sa bicyklovať. Dá sa rozvíjať e, rôzna kvalita. Nedá sa to spraviť v prvom programe, alebo teda za 6 týždňov. Hej. Preto ja, ja tiež pracujem s ľuďmi cyklicky a snažím sa ich e, sprevádzať za nejaký, povedzme, rok si prejsť každou tou nejakou kvalitou a na konci roka zrazu proste ten človek je úplne inde, ako bol. Uh -huh. Dvíhať ťažké váhy, váhy dvíhať ťažké váhy ťa spraví masívnym. Môže byť, keď to bude nastavené tak, jak to má byť, že naozaj robím maximálnu silu a mám aktuálne zmerané moje jednorazové maximum, ktoré je povedzme 200 na mŕtvý a budem robiť zo 180, tak jasné, že to tak bude. Uh -huh. hej? Ale to je zase nejaká iná kategória, povedzme už jen áno. Uh, dával by som pozor na to, že koľko mám naložené na tej činky a netreba to preháňať, Uh, pretože sval na odpor na činky, alebo teda ten odpor, hej, to je tá hmotnosť tej činky. Čím bude vyššia, tak sval na to reaguje adaptáciou mm -hmm. pozitívnou a to je zhrubnutie svalu, mm -hmm. hypertrofia. Uh, čiže, áno, budem proste ráť z toho, ale netreba sa toho vždycky báť, že teraz, koľko spravila som, ja neviem, v 4 seriách 60 repov a budem z toho obrovská. Nemusí to tak byť vždy. Vieš páliť tuk len z konkrétnej partie tela? Ne. Dobre. A teraz by som prešla na tie otázky od tých mojich sledovateľov. Skús. Je tu jedna taká dlhšia, lebo že sa nezmestila do tej otázky. Chcela by som vedieť, čo je lepšie pre ľudí s nadváhou, ktorí začínajú cvičiť hit tréningy, ktoré sú brutálne rýchle, človek nestíha, malé pauzy medzi cvikmi, alebo je lepšie cvičiť pomalý silovejší tréning. Predtým si napríklad 10 minút zaskakať napríklad kardio. Ale potom pomalé koordinované tempo, aby človek stíhal. Alebo je fakt potreba sa brutálne na každom tréningu rozbiť. Aká je to kategória? Kto to, pre akých ľudí? No, ľudia, e, ktorí začínajú cvičiť. Pa, e, pani, ktorá začína cvičiť a e, teda píše, že e, ktorí začínajú cvičiť s nadváhou. OK, dobre, takže ľudia, ktorí začínajú cvičiť a ešte aj nadváha. Určite nie je hitko. Hitko môže byť raz dvakrát do týždňa, ale pre ľudí, ktorí už majú skúsenosť s tréningom po nejakých 6 až 12. týždňoch. Určite nie na začiatok, lebo nevieme, ako bude na to srdce reagovať ako bude na to reagovať kardiorespiračný alebo teda ten respiračný systém. Hej? A aká bude odpoveď po tréningu. Čiže uh, začal by som takým spôsobom, keď chcú začať, tak určite 3-4 krát pravidelná pohybová aktivita, povedzme kardio. Ľudia, ktorí majú nadvahu, tak začal by som povedzme bicyklom alebo veslom. Prípadne bežky, bežkársky trenážer. Určite by som neskákal, určite by som nebehal maximálne rýchlu chôdzu do toho zaradiť silový tréning, celotelový, ale zase na takú adaptáciu, pomalinky sa rozhýbať, nech sa adaptujú, nech sa adaptujeme ke tkanivo, čiže šlachy, väzy a ten skelet nech trošku spevnie, nech sa posilní hlboký stabilizačný systém a funkcia proste určitých nejakých mechanizmov v tele, hej, zabezpečenie látkovej výmeny, práca s krvou a tak ďalej. Nech sa proste ten človek nepretrenuje a nech, nech vydrží ich hlavne. A potom postupne sa dá zvyšovať. Musí tam byť nejaká kontinuálna práca a bez toho, aby sa to prerušilo. A musí byť hlavne trpeslivosť u toho človeka. Na to sa niekto tiež pýtal, že, že ako vlastne vydržať, že ako to nevzdať vždy po troch mesiacoch, lebo že ona to vždy vzdá po troch mesiacoch a aj v nadväznosti na to, čo si vlastne teraz povedal, aj v nadväznosti na to, čo sme sa predtým bavili, tak mne vlastne to, že keď sa nad tým zamyslím, že ako sa buduje návyk, či zlý alebo dobrý, že ty vlastne vždy začínaš tak nejak zľahka a postupne sa z toho áno, stane návyk, rutina a tak ďalej. Lebo podľa mňa, keď si niekto že naloží strašne veľa na začiatok, presne buď tie high intensity trainings alebo niečo, ono tak je vlastne to lákavé. zlyha. Áno, áno. Určite prvá vec, idem od začiatku pekne, mm. nedávať si veľké ciele na začiatok, nemeniť, nemeniť v, v lifestyle veľa vecí naraz, hej, že teraz idem hneď Začnem piť 3 litre vody za deň, uh, budem si kontrolovať jedálniček, vyradím tieto potraviny, začnem robiť tento deň toto, ďalší deň toto. Hej, to je strašne, je toho veľa. Začal by som jednou vecou, vytvoril by som si rutinu, zotrval by som, ďalšiu. postupne po pár týždňoch by som pridal ďalšiu. Ocvičenie je to, tak ako som hovoril. Na chvíľku proste vyhradiť si čas, chvíľku proste začať, povedzme tým stretchingom. Uh, už, už sa dejú proste nejaké zmeny v tele, že to telo si na to zvíka. a povedzme, dať si jeden konkrétny čas, ktorý to budem robiť, lebo to telo si na to zvykne a ono si to vypýta potom mm -hmm. to telo. Hej. Ja mám pocit, že aj vlastne, jak som začala napríklad, že viac cvičiť a viac sa hýbať, takže aj automaticky sa mi tie chute trošku viacej zmenili. Určite áno. A, alebo keď som začala vedome rozmýšľať nad tým, že OK, teraz mám, že strašnú chuť na sladké, tak nedám si čokoládu dám si ovoci, Alebo dám si, ja si mám strašne rada ám, taký, že, pomix, že dám si kotič do mixéra k tomu banán a k tomu mandle a horké čokolády a dám to na chvíľu do mrazáku. Okay. Je to strašne dobré. Nepotrebuješ byť. tam žiadne sladidlo, lebo ak tam dáš dobrý banán, tak je jasné, to sladké. Jasné. Fakt je to, že strašne dobré a vlastne máš to že zdravú sladkosť. Ja Áno, dá, dá sa to takto obísť. A že vlastne ale, alebo napríklad viem, že niekedy, keď mám chuť na sladké, tak vlastne, že to telo by skôr potrebovalo tie bielkoviny. Tak idem tým, vieš, že je keby také maličké kroky, ktoré nejakým prirodzene vyplynú z toho, že fakt, že ja keď sa veľa hýbem, tak mám úplne iné chute, ako keď nič Je to robím. tak, určite. Ďalšia vec je potom to ovplyvnenie tej mysle, že už to človeku bude aj ľúto, že koko, som, som sa hýbal, mm -hmm. tak teraz, koko, si zase horálku A, alebo čo, hej? presne, že hneď vlastne znegujem ten výdaj, ktorý rovno príjmem no. naspäť. Ja som sa inak teraz, jak si o tom hovoril, že nie je dobré meniť všetko, všetko naraz, uh, ja som sa stretla s tým, že um, bol taký tréner, ktorý žiadal od svojho cvičenca, že okamžitú radikálnu zmenu, že v strašne veľa sférach, že musíš sa mnou toto tri mesiace dodržať a musíš robiť ale toto, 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 toto. A ja som hovorila, že kokos, že toto ja by som že nedokázala, že nebolo by to pre mňa proste udržateľné aktuálne, kebyže mám zrazu, že všade chodiť peši, mám totálne prekopať svoj jedálniček, zároveň mám chodiť 5 krát do týždňa cvičiť, a zároveň, vieš, že je keby... Je že veľa, že je veľa to... takýchto ľudí, ktorí proste sa to snaží. Ja som sa tiež veľakrát aj sa snažím ľuďom mm. ešte stále proste do toho starať a im ako keby uh, hovoriť, čo majú a čo by nemali. Ale už proste to, čo som hovoril na začiatku, že netlačím to až tak ďalej, lebo viem, že ľudia to nebudú dodržiavať a je to zbytočná strata energie pre mňa a ten človek potom má taký pocit, že kokos... strašne som na neho natlačil a není to dobré, lebo mm. Určite by bolo dobre, keby človek zmenil čo najviac, aby to proste zapadalo do seba, lebo musí to ísť ruka v ruke, musí tam byť pitný režim, musí tam byť spánok, musí tam byť tá pohybová aktivita a tá strava a tieto veci, ale hovorím postupne. Uh -huh. Ako cvičiť zadok a nie stehná? To je asi najčastejšia otázka dnešných uh, diečat a žien. Bohužiaľ uh, nohy, alebo teda ten skelet tých dolných končatín je prirodzene konštruovaný tak, že tých svalov tam je strašne veľa. Hej, tie stehna proste budú zaberať vždy. Či budem robiť e, akékoľvek cvičenie budem robiť, tak sa budú zapájať aj iné svalo, svaly a tak je to aj konštruované a na tie pohybové činnosti proste je to tak nastavené, hej, naprogramované. E, veľa ľudí si myslí, že drepy sú najviac na zadok. Hej. Keď budem veľa drepovať, tak budem mať veľké stehna To jasné, lebo proste nosná, no, nos ako keby svalová skupina je skôr to stiehno, uh -huh. zádne, predne. Išiel by som do bedrových ohybov radšej, uh -huh. hej, nejaký mŕtvý ťah, a najviac asi na jednonožný bedrový ohyb, hej, čiže vlastne takú tú lastovičku. Uh -huh. no, v teleráne ráne som to ukazoval. No to ja ešte spím v tom čase. Uh, <laughs> ok, čiže tieto určite veci, uh, prípadne nejaké rotácie a hip thrust určite uh -huh. je super, tam ale takisto je proste no ide no to je to cesty stehná. Uh, potom ešte rôzne formy hiptrastu, jednonožného hiptrastu sú super, čiže takýmto spôsobom ja čo mám overené uh, a nie len čo mám ja overené, ale čo je proste uh, dokázané už len tým, keď si zapneš Olympiádu alebo proste nejakú atletickú súťaž a pozrie sa mm -hmm. na tých atletov, tie atletky, aké majú rite, aké majú zadky vyformované. Z čoho to majú? Z atletických prvkov. Ja veľa s ľuďmi robím pohybovú prípravu, robíme to aj my sem tam, aj ty proste skáčeš. A sú rôzne uh, pohybové prvky z atletiky v rôznych líniách, či už bočných, uh -huh. uh, vertikálna, horizontálna línia, rôzne skoky, odrazy a ich kombinácia, ktoré majú pozitívny vplyv na formovanie zadku uh -huh. a nôh ale aj chôdza môže mať. Vieš, ja, ja napríklad... Ja som pred tebou uh, chodila cvičiť uh, s Mirom do Petržalky a to nebolo, že cvičenie, to bolo skôr ako keby držanie tela, chôdza a tak ďalej. A ja som si presne tam, ja keby nacítila, že je rozdiel, keď chodím tak a keď chodím tak. Ja Určite. viem chodiť tak, že pritom cítim zadok. Je správ, správny... Je keby, že fakt, že, že pri bežnej činnosti sa vlastne... That... Správny pohybový stereotyp ti vie takýmto uh -huh. spôsobom. A zadok alebo sedací sval je hlavným motorom pri e, povedzme behu, alebo pri uh -huh. šprintoch, alebo pri odrázoch a tak ďalej. Čiže áno, takisto keď ideš do hore schodami, uh -huh. e, vieš zapojiť zadok, ale v podstate je to stále cez, cez to bedro. Hej, čiže skôr takéto presne môžu byť jednostranné jednonožné veci. Uh -huh, e, že uh -huh. nie len bilaterálne sa postavím, alebo teda rovnobežne stojím a robím drepy. Dá sa chudnúť domácim cvičením bez závažia? Dá, áno. Musí tam byť uh, musí to byť správne premyslené, že čo idem cvičiť, ako to vyzerá v určitej intenzite, v určitom uh, objeme alebo teda čas, ktorý strávim tým cvičením a správne zvolené cvičenia. Uh -huh. hej. A si je stráva, lebo však No tak to je jasné, tak keď sa bavíme o tom tréningu, uh -huh. hej, dá uh -huh. sa to, len musí to byť uh -huh. dostačujúce na ten stimul, ktorý uh -huh. žiadam. Čo robiť, ak sa hambím chodiť do fitka, pretože neviem cvičiť, a ako sa to naučiť mimo džimu? Toto rieši strašne veľa žien. Áno. Aj mužov. A, aj a aj ja, akože ja keď som prvýkrát išla do fitka, ja som bola rada, že tam idem s mojim mužom, ktorý mi presne vysvetlí, čo kde mám ako robiť, lebo ja by som inak bola že stratená Jasne. a presne by som mala taký ten blbý pocit, že je že, že čo tu robím? Neviem, čo tu robím. Je ľudia to lepšie môže byť a prepáčte, skôr do reči, ale môže byť, že ľudia môžu využiť aj to, že nejakú kamarátku alebo kamoš, mm. aj, že idú dvaja oveľa lepšie určite áno, hej, to je jasné. Ako ja som určite za trénera. Keď sa niekto hambi, tak samozrejme doma. A je teraz veľa online cvičení, online tréningových aplikácií a proste programov. Bohužiaľ na Slovensku je veľa ľudí, ktorí, to sú Slováci, sú grlovia mm -hmm. a stiahnu si free verziu mm -hmm. alebo teda rôzne takéto neplatené alebo teda za veľmi lacné peniaze. A cvičia hoci čo hoci, ako podľa niečoho, podľa čoho cvičí ďalších 5 miliónov ľudí. No, ja neviem koľko. A ty máš vlastne tiež aj a, svoje... Áno, a to som chcel mm -hmm. teraz povedať, že treba si správne vybrať. Ideálne to, to, čo som presne hovoril tam v tom teleráne, že podľa toho, aký to je tréner, kto je za tým programom, kto to robí, a ako pristupuje k človekovi? Či robí diagnostiku, povedzme? Uh -huh. Či si vie toho človeka nejakým spôsobom očekovať, Čo mu nastaviť? Uh -huh. uh, ja pracujem spôsobom takým, že za mnou dojdú ľudia z rôznych častí Slovenska, povedzme, dojdú na diagnostiku, ja im ju spravím, nastavím program, oni prídu znova, uh -huh. ja im ukážem, ako to budú cvičiť a oni si cvičia sami. Uh -huh. Hej, a toto je akože veľmi dobrá cesta ako sa udržať, ako cvičiť a, a, ako sa naučiť a nemať vlastne. z toho zbytočné stavy. A, a akože z vlastnej skúsenosti viem, že veľa ľudí potom úplne v pohode začalo chodiť nie, do nejakého gymu športovať Áno. alebo robiť iné športy. Oci čo? Uh, toto sme si prebrali. Dá sa. T toto je pre mňa uh, taká pekná otázka. Uh, ktorá sa týka strašne veľa žien, dá sa cvičením napraviť ovisnuté spodné brucho, vyrastli v ňom dve, e, štvor 4 plus kilové deti, nienaraz. Takže e, na to by som ja odpovedala, že no, dá aj. sa to. Myslím si, že je extrémne podceňovaná tá gynekologická fyzioterapia, Áno. na ktorú som sa napríklad dala ja, lebo my máme taký pocit veľakrát aj ženy, že akože porodíme, dobre, teraz chvíľu sa to telo dáva dokopy a potom keď napríklad, že už schudneme alebo tak, tak už máme pocit, že už je to v pohode. Ale tie svaly, tam proste akože tam sa diali v obrovské procesy v tých je, 9 mesiacoch. Je veľmi uh, samozrejme závisí od toho, aký bol porod. Hej? Keď bol císarský rez, to je úplne jasné, lebo tam tých štruktúr, tým rezom je porušených niekoľko a to meké tkanivo sa strašne dlho hojí. Ďalšia vec je vek ženy. Hej? Úplne inak na to reaguje mladá žena, ktorá má 20, inak na to reaguje 30 až 40 ročná žena. E, takže toto sú veľké rozdiely. Takisto je tam, e, hrá tam rolu nejaká predchádzajúca skúsenosť možno s nejakým cvičením a potom to, to čo si povedala. Akutne, hneď na to reagovať. Fyzioterapia, e, nejaké ako keby, no však to súvisí s, s tým, rehabilitácia. Mm -hmm. hej? A už v podstate zapájať rôzne pohybové činnosti a ovplyvniť hlavne ten hlboký stabilizačný systém a tie štruktúry. Pracovať s dýchaním, pracovať s vedomím, ja pracujem veľmi z, ako keby so stretchingom alebo teda s mobilitou s vedomým pohybom. To znamená, že nie len hoci ako to urobiť, ale uvažovať nad tým pohybom. Uh -huh. Keď ja spravím nejakú rotáciu, povedzme, uvažovať nad tým, jak ide lopatka, či držím. A toto všetko mi vytvára koordinačné nejaké prepojenie, zápajanie svalových zreťazení a lepšiu aktiváciu toho tela ako celku. A tým pádom ja viem lepšie zastabilizovať ten stred tela. Potom keď toto všetko je, keď mám dostatočne silný stred tela a ten hlboký systém vybudovaný, stabilizačný a ostatné štruktúry, bedra, panovedno, tak viem sa pustiť už do toho samotného tréningu, aby som ja zhodil ten tuk z toho spodného brucha. Bohužiaľ, nie každý to zvládne a je nutný estetický zákrok chirurgom, mm -hmm. ale akože je to určite možné a treba bojovať. Hej, určite. A mm, veľa žen a veľa aj trénerov dokonca podceňuje tú diastázu. Ano. A presne, akože preto ja strašne kopem za tú gynekologickú fyzioterapiu, lebo napríklad mne tam zistila, že mám akože maličku diastázu, ale strašne veľa ľudí to pozera vlastne iba nad pupkom. A ono to treba pozrieť je pot. ono je vlastne, to vlastne to môže byť. Sú rôzne miesta. Áno, áno, presne. Takže naozaj, že toto veľmi odporúčam. Ja som vlastne teraz našla taký úplne ideálny mix, toho ako ja si kombinujem tie svoje fyziocvičenia a plus naše cvičenie. Ano. A ono to strašne dobre, aj ona mi to hovorí vlastne tam, keď chodím raz za mesiac na kvázi kontrolu a precvičenie a nové cviky tak vlastne ona, ona, akože ja tam dostávam úplné chvály, lebo vlastne aj to, čo my spolu robíme v posilke, tak ako to robíme a tak ako vlastne presne, že mi hovoríš, ako mám pritom dýchať a tak ďalej, ide ruka v ruke Výborné. s tým, čo vlastne sa snaží ona dosiahnuť. Výborne. Takže to je úplne, že mega. Za chvíľku meníme ináč program. Áno, ešte oh. si to užijem. <laughs> no dobre, aj. ja si myslím, že to sú všetky také otázky, ktoré som tu mala od ľudí. Určite je tu... Je tu uh, ešte niečo, čo uh, sa oni pýtali, ale ja si myslím, že taký, také grozme zodpovedali. Chcem sa ťa uh, spýtať ešte na tak, takú poslednú vec alebo taký posledný, takú poslednú oblasť. No um, v dvoch otázkach. Pozitívna alebo negatívna motivácia? Pozitívna. A čo si ty myslíš o takom uh, trende, <laughs> ktorý sa tu predčasom trošku riešil, že vrieskanie po klientkách, uh, nakladanie im strašne veľa váh, nedovolenie im piť počas tréningu a tak ďalej. Čo ako ty toto vnímaš? Lebo je to akože extrémne kontroverzná téma. Vieš čo, hej, hej no, a je keď to keďže, iné, viem, teraz... keďže viem, že ty máš úplne iný prístup, Ale. keďže s tebou cvičím, tak ma zaujíma tvoj pohľad. Na Vieš, je to iné, keď mám teraz mám borcov, uh, tí, ktorí sledujú, tak vedia, mám Tactics Delta skupinu, čo sú chalani, ktorí úplne majú inde tréning. Čo to je? Dnes som, Aby s nimi, akurát, popisal, áno, pre... dnes som s nimi mal, jeden uh, môj klient sa pripravuje na protiteroristický výcvik, je to extrémne náročný výcvik v maske, so zbraňami naložený a tak ďalej, mentálna, psychická úroveň je úplne inde, extrémne fyzické e, zaťaženie. Chalani, čo to s ním robia sú takisto veľmi dobré na tom fyzicky so zdatnosťou a vlastne majú náročný tréning a do toho rob, robia rôzne mentálne kognitívne úlohy, rôzne testy, IQ testy, e, je toho veľa. A teraz máme ponovom uh, jedného asistenta, ktorý je vlastne bývalý pracovník znaky uh -huh. a ten ich demoralizuje. Nadáva im, okay. rozpiluje ich. Čiže tam, priamo v tom fitku, kde to trebuie? Priamo vo fitku, teraz sme boli vonku, lebo to aha, bolo aha. trošku tvrdšie, agresívnejšie. Trošku ich aj bil, okay. Trošku ich uh, naozaj ich zhadzoval, nadával im, uh, hovoril im škaredé veci, uh, urážal ich emocionálne ich potreboval vyladiť. Oni sa nemohli dať. Mm -hmm. Do toho dostávali rôzne príklady, ja neviem, je 12 x 64 vyrátať no, počas zaťaženia, do toho bez... boli v plenku alebo počítala. tak. Rôzne takéto veci, okrem iných samozrejme. A to som chcel povedať, že dobre, tuto je to OK. Hej. Sú takéto typy tréningov alebo uh, nejakých aj keď tréneš so športovcami, tak akože sú asi Hej. také typy, ktoré potrebujú nejakú hecovačku. Hecovačku, alebo ja som aj so zápasníkmi robil to, že som ich snažil rozpíliť a oni nemohli na to emočne mm -hmm. reagovať, je, lebo teraz ja budem mať plný oktagón, OKTAGON je, napríklad ano. a na mňa všetci budú kričať, mňa to nemôže ano. rozhodiť. Ja musím byť emočne stabilný na to, aby ma to nerozhodilo. Mm -hmm. OK, ale nevidím zmysel u u žien, u mladých žien, aby proste po nich niekto hučal, to určite nie nadávali, tak ďalej. Keď je to v rámci ešte srandy, že to aj tí baby berú, OK, hej, ale ďalšia vec, neviem, jak to bere niekto, kto ide okolo, hej. Mm -hmm. Samozrejme, môžem to mať ja uh, mi to ukradnuté, keď to neriešim. ale nie je to, podľa mňa, úplne správne, správna reklama, niekoho to môže naozaj uraziť nevie e, ten človek, ako sa môže aktuálne cítiť, aké má možno problémy, aké má vzťahové nejaké mm. záležitosti a tak ďalej. Môže byť emočne labilný ten človek a môže mu to nejaké veci pomeniť aj v hlave. Čo sa týka tých, toho tréningu, určite nie je vhodné ísť do nejakého úplného zlyhania, do nejakých extrémnych motností a tak ďalej. Mm. Už len z toho fyziologického hľadiska odpovedou na to uh, toho metabolizmu určite tkanivo, šlachy, väzy, kolby. Ja si pamätám, keď som bol mladý, ja som robil všetko možné, hoci ako, hoci koľko, mm. som sa zobudil, ďalší tréning, zobudil nič, proste regenerácia na 100%. Teraz je to trošku iné a čím človek je starší, tým sa samozrejme všetko sa opotrebuje. Chrupavky, uh, klubné púzdra a tak ďalej. Je to nebezpečné a ďalšia vec možno, čo sa týka žien, nejakých ženských vecí. Hormonálna odozva. Môže sa stať, že to uh, nám rozhodí hormonálnu rovnováhu a môže mať tá žena problém. Uh -huh. Takisto tlačenie tej ťažkej činky na brušnú dutinu, to môže byť problém. A nevidím zmysel v tom, že aby žena dvihala 200 kg na hip uh -huh. Keď je to šprinterka, ktorá potrebuje spraviť výkon a je to zlepší výkon na, povedzme, na 50 metrov štart, dobre, tak nech spraví 1, 2, 3 opakovania, tak, jak sa to má. Ale nevidím zmysel, aby babenka, ktorá si dáva na Instagram púlky, Cvičila zo 150 mm. hip hypasty a ukazovala sa nie, nie to je to blbosť. Mm -hmm. Dobre, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si tu bol chceš niečo dodať pre našich sledovateľov? Dodať čo by som dodal? Uh, Deda cvičiť? Dodal by som iba to, že je ty si to začala tým, ja som ti chcel skočiť ešte do reči na začiatku, mm -hmm. ten vlastne to cvičenie to, to športovanie a to je veľký trend dnes. Máme Instagram, všetci scrollujú, všetko vyzerá krásne, super. Netreba sa nechať tým nejako pohltiť, že teraz je veľa vecí, ktoré vyzerajú dobre, aj to som ináč mal predtým jazyku, že tá voľba tých cvičení, že veľa ľudí vyberá zbytočne alebo chce opakovať, vidí športovca, že robí náročné, koordinačné alebo zložité cviky, mm -hmm. ktoré ten športovec možno potrebuje. A myslím si, že pre mňa ty kokos to bude asi tiež dobre, tak ja si to dám a nemusí to tak byť. Hej, že, alebo tie hitka alebo proste dobre vyzerajúce veci môžu viacej uškodiť mm -hmm. ako uh, tie, ktoré sú úplne základné. Prvá vec. Druhá vec, čo som chcel povedať, je, že treba žiť tým pohybom, uh, užívať si to a vytvoriť si to ako lifestyle. Mm -hmm. Či je to dovolenka, či je to proste bežný život, naozaj snažiť sa aj tých druhých motivovať, aj tie deti, možno keď máme, naozaj nech sa bicykluje, nech sa beha, nech sa pláva, proste nech sa robí toho čo najviac. A lebo je už taká doba, že sa veľa sedí, veľa máme možno toho čerstvého vzduchu, alebo teda málo, málo máme mm. toho čerstvého vzduchu a toho pohybu na ňom, a potom aj tá nejaká emočná stabilita tých ľudí aj to psychické rozpoloženie je úplne inde. Každý drží mobil, proste odložiť to a, a cvičiť, makať. Mm -hmm. To by som akože tak medzi ľudí chcel viacej nejako nebať sa toho a určite sa nebať aj takých vecí, že ja by som nemal alebo nemal by som cvičiť, lebo neviem, je mi to bobe alebo tak, proste vôbec cvičenie vždycky bolo zdravé, najzdravšie, zdravšie ako lieky a cvičte a uh, majte sa radi. <laughs> to bolo pekné na záver. Na sklu.